Takže, dámy a pánové, dneska budeme testovať TNT mod. Dúfam, že sa vám video bude páčiť. Budem rád za like a odber a začíname. Začneme s týmito TNTčkami, ktoré tu máme. Skúsim napríklad Rocket TNT. Ja to dám radšej. What the fuck? Neviem. Ja to dám radšej od mojej truhly. Ďalej od mojej truhly. Lebo nie som si tým istý. Dám to sem. A odpálime to. Oh. Wow, to bolo dobré. Počkaj, ešte raz vám to ukážem. Neviem, či ste to videli. Wow, to je dobré, to je veľmi dobré. Potom tu máme trapec TNT. To robí takto pekný efekt. No, dobré. Potom tu máme Disco TNT. Dobrý zvuk. To je dobré. No, tak to bolo fakt úžasné TNT. Toto bude nejaké výbušné TNT. Idem ďalej. No, toto bude extrém. Oh. Oh. Wow. To mi seklo. To čo urobilo? To normálne vymazalo skoro svet. Moja truhla žije, tam je. Ježišimári. To sa bojím na toto čierne. Implosion TNT. To dám radšej ďalej. Dám to takto sem. Idem ďalej. Ja sa bojím, čo to bude robiť. To urobilo čiernu dieru. To je všetko. Tak to bolo nudné. Nevadí. Každopádne, to není všetko, dámy a pánové. Ešte tu máme ďalšie TNTčka, ktoré máme presne tu na. A pokiaľ by ste chceli, zase by som mohol natočiť Minecraft. Teraz testujem iba také veci. Toto je Nether TNT. To podľa mňa urobí nejaký Nether. Proste to urobilo takúto dierku. Healing TNT. To bude podľa mňa healovať. Wow. To proste odletelo. Nič. To sme Proxy TNT. To vyzerá zaujímavo. Tak to vyletí a pošlo malé TNTčka. To bolo v pohode. Polar TNT. Čo urobí? To má zamrazí. To je všetko? Sonic TNT. Wow. To má asi odpáliť. Tak pôjdem do toho. Čo mi to urobí? Áno, proste ma to odpálilo. Potom tu máme Gravity TNT. Wow. To mi dalo levitáciu. Au. Tak to bolo dobre, to bolo veľmi dobre. Počkaj, toto sme už mali. Healing sme už mali.
Som zvedavý, čo bude robiť Showcase. Shockwave. To takto zrovnalo pôdu, to sa hodí na nejaké stavanie. Dobre, to sú zatiaľ všetky tie entička tieto. A ešte tam mám ďalšie. Pokiaľ by ste chceli ďalšie takéto videá, budem fakt rád za like odber. Máme tu už posledných pár TNT. Takže... No... Skúsim toto. To je nejaké hádzacie TNT. To sa hodí. Lava TNT. To proste urobilo lávu. Zajímavé. Lucky TNT. Wow, čo to robí? To mi dalo ďalšie TNTčka, okej. Ale tie už som aj vyskúšali. Toto bude zemetrasenie, teda asi podľa toho... podľa mojich skillov z matematiky. Wow, sa jak trasie? Jo, to urobilo... Jo, to urobilo proste zemetrasenie. Posledné TNT, ktoré tu máme, je Ultra TNT. To už bude jedno, čo s tým spravím. Vybuchne to. Idem od toho ďalej, čo to urobí. Počkaj, to je všetko, to mi nehovorí. Vyskúšam to normálne na vode. Na akej vode? Tu na to proste vyskúšam. Som musí robiť niečo viacej. No a to je proste všetko. Dobre. Tak dúfam, sa vám video páčilo. Budem rád za like a odber. Zatiaľ čus.